Tomáš, tak vítaj. Ja som veľmi rád, že si prišiel do nášho nejakého rozhovoru o tom, čo sa vlastne deje aktuálne v online svete a internetovom svete. Bez nejakých takých dlhých úvodov na začiatku, iba také krátke intro od teba a my potom pôjdeme trošku viacej do hĺbky počas rozhovoru. Ty si aktuálne country, a opravme, či budem hovoriť dobre, country manažer slovenského Liftaga, čo je mobilná aplikácia na získavanie alebo volanie taxíkov. A aktuálne ste Čechy Slovensko. Takto to môžeme zatiaľ nazvať. My sa dnes budeme rozprávať najmä o tom, ako vlastne dnes sa dá fungovať v rámci nejakého online priestoru z pohľadu podnikania, z pohľadu nejakého biznisu, od nejakých osobných projektov cez nejaké pracovné projekty, ale ešte predtým si dáme takú rýchlu 5-otázkovú časť. A my sme si položili predtým jednu otázku, ktorú dajme ju teraz. Aký šampón používaš? Tak v prvom rade, ahoj Oliver, ďakujem za pozvanie. Som mal krásny príbeh so slivkovým šampónom. Áno. Ja som, nedávno som bol na dedine, kde som chodíval na prázdniny veľmi často k babke a objavil som tam žihlavový šampón, tak po dlhej dobe som použil práve žihlavový šampón. Ako sa cítiš so žihlavovým šampónom? Ja som sa bol inak dneska ostrihať, takže ja som mal mnoho dlhšie vlasy, takže to bolo to dobré. No. Okay. A doma máme, tuším, že slívkový, tak to sú také dva extrémy. A druhá otázka, ako si sa dnes ráno zobudil? Čo bola možno taká nejaká prvá myšlienka? Možno skúsme takú, že pracovnú, že vieš sa zobudiť bez myslenia na prácu? Ale ono to ide. A dneska to bolo ťažké budenie, lebo som išiel trošku včera neskorej spať, takže ja tak fungujem, že zaklapujem pravidelne budík, asi tak hodinu. Takže ono to je väčšinou ťažké budenie, ale... Budíte nejaká mobilná apka? Nie, klasický budík. Klasický budík? Offline budík? Klasický, nie offline. Klasický budík na iPhone, na mobile. Okay. Tak. Otázka číslo 3. Keby si bol doména, tak ako by si sa volal? Ja mám doménu Sroka.sk a Sroka.com, takže... Dobre, okej. Nejaká prezývka z detstva, tajná, ktorá možno v sebe skrýva nejaké... Ja mám dve také prezývky, ktoré akoby málo ľudia poznajú. Tomko, ako z mojeho mena Tomáš, hej. A potom ma volajú hackera. To sme minule aj zisťovali, že prečo, ale nikdy sme nevieš. Zistili. Radšej nevieš, že si to vytesnila minulosť. Dobrá, posledná úplná otázočka. Ty si hovoril, že si 9 mesiacov ženatý aktuálne. Áno, plus je to minus. CCA plus minus. Dobre, a hodnotenie? Výborné. Pozdravím manželku. Dobre, super. Poďme na to rovno a poďme teda preniesť do toho ako keby pracovného sveta. A ty si pred Liftagom fungoval na čele slovenského zľavomatu, čo bola zo zľavu dňa jednotka dlhé roky a teda stále je asi jednotka na slovenskom trhu zľavových portálov. Predtým si hovoril, že mal si firmu, kde ste ešte v roku niekde okolo 2002, 2003, 2004 začínali robiť web stránky, potom sa to preklenulo do nejakých takých väčších riešení. Prečo? Prečo online, prečo internet? Kedy si to začal tak nejako vnímať, že toto je ten svet? Tak online som začal vnímať asi na strednej škole, keď sme si zakladali nejaké prvé mailové adresy, vtedy to ešte nebolo, vtedy bol možno nejaký Yahoo, možno nejaký zoznam, hej. To bol ten svet ešte, že bez Facebooku. To bol svet bez mnoho vecí ešte, to bol svet bez mnoho vecí. Svet bez mobilu, bez Facebooku, mobil bol... klasické Nokia staré, hej. To sa teraz vracajú. Nokia ide oživiť značku, má obrovské plány, že ide natiahnuť Android do toho, že nebude to... Ja som niekde čítal nejaký rozhovor s riaditeľom nejakej siete a on vravel, že ešte stále je tých starých Nokií, klasických, nejakých 10 000 sietí, hej, že fakt? Že zaujímavé číslo, hej, ako ľudia na tom fičia, a tak vieš, vydrží tam baterka, čo potrebuješ, volať SMS-kovať, vieš, áno, a haďu lepšie nikde nezahráš, presne tak. To je pravda. Takže e-maily bolo také tá prvá vec, čo ťa prvá vec, čo ma napadla, čo ma oslovila, boli e-maily, to bolo na strednej škole, vtedy som ešte o internete veľa nepočul, a postupne sa to tak rozvíjalo, ak sme skončili strednú školu, sme sa stretli s chalanmi raz tak a sme si vraveli, že tá škola akože je super, ale nejak máme stále veľa času, nevyťažuje nás, že bolo by dobre začať niečo robiť, tvoriť. A ja som vlastne už od nejakého detstva sníval o tom, že začnem podnikať. Hej. A prečo, tak to bola ešte tá tvoja otázka, že sloboda. Hej. Pre mňa je to akoby taká sloboda. Hej. A možno trošku teraz taká zákernejšia otázka.
A dnes ľudia riešia otázku, že OK, chcem ísť riešiť niečo v online a že strašne veľa konkurencie, online svet je taký, ako naozaj, že už rozšírený. Vy ste mali presne tú opačnú situáciu, že v čase, keď ty si išiel podnikať, tak možno, že svet internetu minimálne na Slovensku nebol ešte tak rozbehnutý. A ako si to vnímal, že ideš do niečoho, čo je neprebádaná pre teba oblasť, nebol to taký ten hype, ako je možno teraz, tak ako si to vtedy ty vnímal? Práve, že on vtedy tak zľahka nabiehal, hej. Firmy si uvedomovali, že potrebujú byť na tom internete, mnohí netušili, čo tam, ale chceme mať peknú stránku, hej, že vtedy to, dneska sa už o mnoho viac vecí merajú, hej, fungujú e-shopy, ide sa na výkon, ale vtedy to bolo taká trendová vec, hej, že pocitová, že tak ten internet, počul som o tom niekde, hej, mám kamarátov v Nemecku, tam to majú, tak ja chcem mať web stránku, hej, čiže čo bolo na tom ťažké, čo bolo na tom ľahké vtedy, v tej dobe? Ťažké bolo to vysvetliť ľuďom, že prečo to robiť takto a nie takto, hej, že v podstate vtedy to začal robiť každý, hej, začali robiť web stránky, my sme hneď zapojili nejaký content management systém, čiže tí ľudia si vedeli či už e-shop, či už web stránku spravovať a vtedy ako dneska si povie, že hej, mám WordPress, mám hoci nejak všelijaké free nástroje, ale vtedy to ešte nebolo, hej, že vtedy v podstate sa robili HTML stránky, hej. A my sme hneď do toho zapojili PHP a proste chceli sme to robiť inak. Nebolo veľa firiem, ktoré to takto robili práve. A keby si možno povedal taký tvoj, nechcem to nazvať, že recept na úspech, ale predsa len tá vaša spoločnosť rástla. A ste hovorili, že po relatívne krátkom čase ste začali od maličkých projektov riešiť veľké projekty pre naozaj veľké spoločnosti. A v čom ste boli iní? A čo bola tá vaša konkurenčná výhoda možno? Ja si myslím, že to bolo v tom prístupe, proste individuálny prístup k každému klientovi. To mi fungovalo v každom biznise proste, hej, že konzultovať s ním a zisťovať jeho potreby a proste vedieť čo mu ušiť na mieru a netlačiť mu na silu nejaké balíkové riešenie, hej. Ideme sa presunúť teraz na Liftago? Poďme. Na tú súčasnosť. Toto je presne tá opačná situácia. Liftago na Slovensku sa rozbehlo pred pár mesiacmi. Povedz presne časy, že kedy? Je to zhruba tiež tých 9 mesiacov. 9 mesiacov? Ja som sa oženil a išiel si do Liftaga. Si našiel koniček pri manželke, jasne. Tá situácia bola naozaj, že možno, že opačná v tom, že išli ste na trh, ktorý už bol obsadený. Minimálne na Slovensku už dlhým obdobím rezonoval Hopin a rovnako tak asi momentálne svetovo najprogresívnejšia spoločnosť v tejto oblasti Uber. Čím ste chceli byť iní, alebo že možno, že ešte iná otázka. Predstav si, že presne si začínajúci človek, ktorý ide riešiť nejaké svoje podnikanie, chceš otvoriť nejaký e-shop, chceš začať blogovať, chceš možno, že robiť nejaké freelancerské služby a chceš sa predať na internete. A je tam konkurencia, ktorá je silná, tak ako vy ste mali silnú konkurenciu na relatívne malom bratislavskom trhu. Prečo ste vôbec do toho išli? A ako ste do toho išli? Jasne, tak ako ja si myslím, že každá služba má byť v prvom rade o kvalite a o nejakom tom prozákazníckom správaní a orientácii a ešte stále na Slovensku je málo takýchto firiem. Čiže to je jedno z tých odlíšení, ktoré sa snažíme proste byť prozákaznícky, mať skvelý customer support. A ďalšou vecou je, že nikto, ani ten Uber, ani ten Hopin a mnoho svetových apiek nedáva ľuďom možnosť výberu. Hej? Čiže oni v podstate skopírovali ten klasický model taxislužieb, že si zavoláš a čakáš, kým niekto po teba príde, hej, nejaký taxi. Kdežto u nás v podstate dostaneš ponuky od taxikárov, ktorí sa od teba bidujú v podstate, hej, čiže my vytvárame trh a ty si vyberáš podľa auta, času dojazdu, aj podľa ceny a podľa jeho hodnotenia. Proste kvalitný taxikár. U nás taxikár, ktorý má menej ako 4,5 hviezdičky z dlhodobého hodnotenia, neobstojí a v podstate s ním ukončujeme spoluprácu. Hej. Ten priemer je niekde 4,8-4,9 osciluje. Posledná otázka, ktorá ma zaujíma k tejto téme a verím, že aj ľudí, ktorí nás sledujú. Ako ste prišli na to, že práve toto, tá možnosť výberu je pre ľudí to, čo ich pritiahne? Uber to nepoužíva a znova, niekto by si mohol povedať, že okay, dobre, tak Uber je medzinárodná spoločnosť, má nejaký model, tak poďme ho skopírovať a poďme ho dať ako keby do slovenských farieb. Vy ste si povedali, že nie. Bolo to na základe čoho? Nejakého prieskumu, nejakej analýz, alebo ste si jednoducho nejako pocitovo, že vaša vlastná skúsenosť? Jak som povedal, že proste ja sa u začiatku v podnikaní pozerám na to očami obchodného partnera
tak my sa tiež pozeráme aj na tento biznis očami obchodného partnera. Náš obchodný partner je tu taxikár. Hej, taxikár u konkurencie je niekde tlačený s cenou. Hej. U nás má slobodnú cenotvorbu, ale zároveň vie, že je v trhovom prostredí. Čiže my ho netlačíme s cenou, čiže on ti dáva nejakú ponuku a on ťa chce odviesť. Hej. Za cenu, ktorú ti ponúkne, ty keď ju akceptuješ, tak vlastne on príde po teba a nemá byť prečo na teba nejakým spôsobom nafúčaný, nadávať ti, že musel pre teba ísť cez pol mesta. On ti dal férovú cenu, s ktorou je on spokojný a ty zároveň si ju akceptoval. Čiže my vychádzame z toho, že keď je taxikár spokojný, tak ti s väčšou pridanou hodnotou poskytne tú službu, alebo je spokojný s tým, že proste akoby podpor lokálneho podnikateľa. Hej. Poďme sa vrátiť trošku do čias Zľavomatu a možno tá otázka, v čase, keď začínal Zľavomat, tak, a ty si mal tá vlastnú spoločnosť, tak začínal naozaj taký ten boom zľavových portálov. Tých firiem bolo relatívne veľa, od väčších poskytovateľov, ako ste možno boli vy, aj na začiatku, cez menšie, nazvime to, že obývačkové spoločnosti. Niektorí vydržali, vy ste boli jednotka, alebo teda spolu zo Zľavodňa dve jednotky na trhu. A ostatné boli tie nuly v digitálnom svete. No, to by som povedal. Jasné. Ale boli ste naozaj, že relatívne vysoko postavení. A čo bol v tom čase teda ten váš recept na úspech v tom konkrétnom prostredí? Možno, že opäť inými slovami tá otázka, ak dnes začína človek podnikať v online prostredí a má tam relatívne veľké množstvo konkurentov, tak čo by mal spraviť na to, aby sa odlíšil a možno tá tvoja rada, tvoja inšpirácia? No, ja to len skúsim trošku poupraviť tvoje dáta. Keď som ja začiatkom septembra púšťal zľavové kupóny, tak bolo asi 4-5 portálov na Slovensku. Zľavomat prišiel na trh v novembri a ja som... To sme rok 2010? Áno, 2010-2011 prvom, myslím. A ja som vlastne nastupoval potom v február-marec nejak. A do tej doby už ich bolo zhruba 20-30 tých portálov a Zľavomat bol 15 v čase, keď som ja nastupoval. Takže relatívne dole. Relatívne dolu. Takže málo poznaní začínajúci. Áno. V zásade neboli tu ľudia, ktorí by sa tomu venovali. Hej, nejakým spôsobom sa to riadilo z Prahy. A čo bola tá konkurenčná výhoda? Vtedy to bolo akoby, mantrou boli kvalitné díly, čiže kvalitné ponuky. My sme začali rozširovať ponuky o cestovanie, čo dneska je možno 50-60%. Ja mám presne pocit, že áno, že je to je tá hlavná komodita. Je to hlavná komodita. Tým, že v Prahe ani nie, hej, alebo v Čechách. Tým, že tu sú opäť tie lokálne trhy ako mestá, Bratislava, Košice, sú o mnoho menšie. Čiže je tu menej kvalitných lokálnych ponúk. Čiže preto dominuje skôr to cestovanie. A ľudia cestujú, ten rozdiel je v tom, že možno aj my sme to diferencovali aj cenou. Cena ti diferencuje klienta. Čiže keď dáš vyššiu cenu, tak získaš lepšiu klientelu, ktorá je potom aj dlhodobejšia. A nebojíš sa, opäť to je takže príjemná téma. A zo skúsenosti viem, že mnoho ľudí rieši práve túto otázku. Môžem si dovoliť dať vyššiu cenu? A moja otázka znie, môžeme si dovoliť dať nižšiu cenu? Ako kedy? No, a kedy ako? Ako kedy? Ono to je, napríklad pri tých hoteloch je to o sezónnosti, hej. Sezónu si predáš aj za plné ceny, možno Zľavomaty využívaš na to, aby si doplnil tie kapacity za nižšiu, ale stále vyššiu cenu, ako keď ju dávaš mimo sezóne, povedzme, hej. Čiže to je zasa o tom skonzultovať s tým obchodným partnerom, proste v akom sme období a brať do úvahy tie faktory, ktoré ovplyvňujú tú cenotvorbu. Dobre, keď sa teda vrátime naspäť do Zľavomatu, tak portálov zľavových bolo veľa, komodity boli približne rovnaké, vy ste priniesli cestovanie, ale zase ten obchodný model bol všade rovnaký. Mám nejakého poskytovateľa, dáme niečo nižšie. V čom ste sa vy odlišili oproti konkurenčným zľavovým portálom? Čo bolo takéto? Musíš budovať brand. No, a ako ste ho budovali? Budovať love brand, takzvané, hej. No toto je taká tá hype téma. Ľudia majú radi. No tak ako sa budovala brand? Ono sa to nedá bez peňazí, hej, teda do určitej miery, hej. Ty musíš byť všade vidieť, čiže na reklamu potrebuješ peniaze, ale najlepšou reklamou je to, že ľudia si to odovzdávajú, hej. Ako kedy si sa viedli krčmové debaty, videl si túto ponuku, hej. Vravím, že ľudia
šiahali takmer po všetkom, alebo kúpili si takmer všetko, čo sa tam objavilo, lebo to bolo v zlave, hej. Časom sa to okúkalo a musel si sa trošku odlišiť tou ponukou a kvalitou ponuky. Fakt, že sme skúšali od všetko, čo sa predá, hotel, penzión, operácia plastická a neviem, čo proste nedávno sa predávali domy, hej. Človek proste nevie, čo sa dá, akoby netušil ani čo sa dá predávať, hej, takouto formou. A kvalita, proste dať ľuďom garancie, že proste to robíme aj v Liftagu. Vyskúšaj si prvú jazdu, prispiejeme ti na ňu. Keď veríme tej službe, keď budeš spokojný, veríme, že dostaneš jazdiť, hej. A to isté proste, nie si spokojný s jedlom, ktoré ti dali v reštaurácii, ktorú si kúpil na kupón cez Lavomat, proste dobre, napíš nám, vrátime ti peniaze, hej. A takisto kvalitný zákaznícky servis, že boli môj kamarát v inom konkurenčnom portáli vtedy kupoval, ale jeho priateľka si kupovala plavky a vlastne nejakým spôsobom riešila nejakú reklamáciu a naťahovalo sa to 3-4 mesiace. My sme mali tam reakčnú dobu, do 24 hodín sa reagovalo, proste riešili sa a to riešenie bolo prozákaznícke, nebolo také, že daj pokoj, to sa nedá vyriešiť. Prozákaznícke riešenie je, že zákazník má vždy pravdu a ako zo skúsenosti viem a to sa mi tiež potvrdilo v každom biznise, že tí rýpači, takí tí neodbytní, ktorí akoby vidia o všetkom problém, aj keď im znesieš modré z neba, jak sa hovorí, tak tých sú 2-3%. Čiže zo 100 ľudí sa 2-3 vždy takí nájdu, hej. Ale väčšina ľudí si nechajú vysvetliť veci, dá povedať a nejakým spôsobom vždy musíš spraviť nejaké wow pre nich, niečo navyše proste. Áno, tuto vyriešili sme vašu reklamáciu za to, že ste nespokojní, tu máte ešte nejaké kredity na ďalší nákup, proste dajte nám druhú šancu, hej. A tá reakcia ľudí je potom taká, že naozaj sa vytvorí nejaká lojalita? Áno, tak... Alebo sú takí, ktorí to zneužívajú? Tak ďalšia tá poučka je, že vlastne službu, ktorú vyskúšaš 3, 4, 5 krát na internete a si s ňou spokojný, tak ju proste potom využívaš, že keď ťa napadne, hej, chcem taxík, 5 krát som sa vezol Liftagom, bol som spokojný, tak znovu otvorím Liftagu a objednám si taxík. Hej, takisto nakupoval som 3-4 krát pobyt na Zlavomate, bol som spokojný, tak znovu pozriem tam, čo tam majú, nejakú inšpiratívnu ponuku, hej, pre mňa. Keď si začal v tých 19 rokoch, akú najväčšiu chybu si spravil, ktorú by si dnes už nespravil? Asi som sa bál rastu. Bál som sa rastu, že nemal som skúsenosti s tým budovaním tej firmy, robením štruktúry a proste, že každý nový človek môže byť prínosom pre tú firmu. My sme síce v istej fáze mali nejakých 15 ľudí, takých väčšinou sme robili so študentmi, ktorí pre nás robili, ale ako ten rast a tá štruktúra, dalo sa to postaviť ešte trochu inak, čiže vtedy by som... Že nebáť sa rastu? Hej, nebáť sa rásť. Tomáš, úprimne, 3 aplikácie, bez ktorých si nevieš predstaviť život a ani jedna z nich nesmie byť Liftago a Zlavomat. Ojoj, tak... Čiže to povieš Uber. To Liftago tam je. Poďme bez Liftaga. Dobre, asi Inbox, Gmail, hej, teraz a nejaký kalendár. Testujem ešte nejaké task manažéry a okolo na zvyšovanie efektivity. No a otázka produktivity, efektivity, tam nejaký tvoj tip? Ako stíhať veci, ako mať poriadok vo veciach? Neodpovedať celý deň na maily. Áno? Hej. Akoby ideálne maily riešim ráno a možno potom večer. Potvrdzujem. A veľa vecí cez deň vyhnie, jak sa hovorí, hej, že sa vyriešia samé alebo nejakým spôsobom. Takže ráno ti nemá kto odpovedať, tak sa nedostaneš do toho kolotoča. A večer už ti ešte veľa ľudí neodpovie, takže to je super a cez deň klasický stredka. Akoby každý podnikateľ je na tom krásne, že každý deň je iný, že nemáš to nalinkované. Čo je niekedy ten problém? Máš nejaké také veci, ktoré sú zaužívané, ale nie je to problém, ja to mám na tom rád proste. Rád sa stretávam s ľuďmi, každé stretnutie je iné, každé stretnutie teba obohatí, alebo ty obohatíš toho človeka a to je na podnikaní alebo na obchode, to je na tomto krásne. Dajme takú klíše otázku na záver. Klíše musí byť, aspoň jedno. To som zvedavý. A bude to úplne taká tá tradičná otázka. Čo by si možno poradil, odporúčil ľuďom, ktorí začínajú teraz podnikať? Alebo rozmýšľam nad tým, že
idem do podnikania, zmením podnikanie, chcem sa nejakým spôsobom rozbehnúť, alebo chcem spustiť možno nejaký osobný projekt, nemusí to byť čisto nejaká komerčná vec. Čo by bola taká tvoja rada pre začiatok? Som rád, že hovoríš podnikanie a nie startupy, lebo je teraz taký startupový hype, ale mnohí si ten startup milia s podnikaním. A podľa mňa mnohokrát by, ako by to malo byť jedno a to isté, cieľom by malo byť proste vytvoriť niečo užitočné a popri tom zarobiť peniaze, uživiť sa, a uživiť nejakých zamestnancov. A teraz mi vypadlo úplne, čo si sa pýtal, čo by som poradil čo poradiť na začiatok? Začínajúcim ľuďom, hej. Začínal si, rozbiehal si veľa projektov. Veľa ľudí za mnou chodí, hej, že mám takéto nápady, poraď mi. A ja im vravím, že neboj sa začať. Neboj sa začať niečo robiť hlavne. Hej. Čiže začni podnikať, keď máš niečo, čomu veríš, to stačí. To stačí, že tomu veríš, že to chceš robiť a že si myslíš, že to bude baviť a myslíš, že to je užitočné. Proste skús to, popálíš sa proste o pol roka, možno zistíš, že sa ti z toho vyvinie nejaký úplne iný produkt, iná služba, hej, zistíš iné potreby, ale hlavne sa pýtaj sa ľudí, stretávaj sa, neboj sa podeliť, nedrž to len v tvojej hlave, proste ľudia to neskopírujú. Ako každý má svoje problémy, každý má svoje podnikanie a neskopíruje len tak hocičo, čiže ako neboj sa realizovať svoje sny, hej, alebo svoje nápady. To bolo strašne super a nechcem to pokaziť, ale pokazím to predsa jednou ešte pod otázkou. Hovoril si, že modifikovať, meniť to podnikanie. Opäť, možno ľudia sa niekedy boja, povedia si, že toto som si povedal, že toto je môj cieľ, chcem sa k nemu dostať a zrazu vidím, že prichádzajú nejaké iné podnety. Ísť do zmien alebo skúšať tvrdohlavo ísť za tým svojím cieľom. Viem, že to je otázka, na ktorú sa dá odpovedať, že asi závisí od. Hej, no, tá doba je dneska rýchla, hej. Mení sa či už príchodom konkurencie, zmenou technológií, hej. Ja vravím, my sme sa bavili o web stránkach, dneska ja 90% vecí už riešim cez mobily a ja mám také hodinky za 10 eur, hej, ale dneska už sa budú, o pár rokov sa už budú cez hodinky riešiť veci. Čiže naozaj je to od prípadu k prípadu, by som povedal, ale treba mať určite nejakú víziu a tá vízia už môže byť len to, že mať skvelý zákaznícky servis, hej. A ísť za tým cieľom a prispôsobiť. Jasné, že sa treba prispôsobovať konkurencii. X mentorov ti povie, rob to takto, alebo toto funguje, toto mi fungovalo v tejto firme, toto v tejto, ale tá tvoja firma je vždy jedinečná a vždy v podstate musíš vychádzať z toho, že zobrať si od každého to, čo je pre teba. To, čo ti tam pasuje a čo ti je blízke. Hej. Tomáš, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel, že si sa podelil o svoje skúsenosti a bolo to strašne príjemné. Super, ďakujem. Vidíme sa niekedy. Ahoj, čau. Čau.